Upozornenie, toto video je špeciálne. A prečo? Lebo ide o špeciál Kúťaci, čo je pilotný diel. No a keďže toto je pilot, tak sa rozhodol vyrobiť. Vyrobené Henrik Production v roku 2026. Ježiš, tá praská robota do Ferasa. No, takže takto dáme záves, aby to nevrozgalo. Tuto mám na pálenku, tuto kuracinku, takže ju dáme do rúry, počkaj, toto sa zmestí, dáme toto 286 000 stupňov. Tak, zoberiem si nožík, vidličku a bla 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 bla. No, a prečo je tam topánka? Nie ju niekto chúpil z madracu dojít. Jo, taniere ešte treba zobrať. Čakaj. Jaj, toto je zasratô! Do Ferasa. Tak čo spravím teraz? Jo, ešte tu. Aj, toto je zasa zasratô! Ježiš, od hovna. Tak. Čo mi to pôjde z psychiatrovi. A to... Aj, toto bude zasa zasratô! Je to! To je ti nič. A kde je? A čo mám? Psychicky sa píchiť? Alebo čo? Pôjdem k terapeutke, či čo? Čo? Tu si ty Peťa zasratý v nohe. Tak, idem si teraz... Ježišmaria, prečo to sa otáča, ak zasran? Kriste, pane. No! Tak. Jaj, jaký som šikurka, hehe. Žúkejočka dzierava. Tu máme potopu. Jaj. Však to zastav. Jaj. Počkaj. Čo mám spraviť? Počkaj, dám ho do pálenky. Tak. Hotovko. Čo? Ježiš! Počkaj, tak to pekne zmotám a hotovo. No ale som šikola. Tak, teraz tu voda nebude. Čo tu budem mať potopu? Ja sa tu babrať s klavírom nebudem. Tak. No čo to smrdí? To smrdí farma jak v gulane. Hotovko, nebe. Dobre. Máme, ideme. Tak, pekne si tu spravím. Krásne. A kto zvoní dojti? Čo je ty sediak? Prečo som celý mokrý? Čo? No poď sem, ja ťa pekne uším. Čo si ty čert zmrznutý? Tak, a tu máš vec. A to jak bude? Ježiš, ja tu nedám takúto mrc. Tu bude ventilátor, tak ten Mid Italiano, čo si jak? No tak dobre, to než bude... Ježiš, ty sa krútiš jak ten Jan z Neniniec. Proste! Tak neotáčaj sa, ty zmrt. No, Ježišmario. Som konečne čistý. Aspoň nie tak celý, kámo. Nech sa páči, pani, tu máte liaci, tu budete v sedliackej reštike. Počkaj, to je tá premka, či čo? Ježišma, ja tá kuratečko. O čo? Ježišma, Ježiš, ty vypadáš jak Peter Jansky, alebo Pejan. No, však to je to je poľské. Ja mám si poľské kura. Ježišmaria. A tak, čo budeš robiť? Mám nápad. Nemám nič. Čo spravíš, akože? Mám nápad. Zovem austrálske vajíčko. Ježiš, jaké vajíčko. Toto, ty zmrt. No, pekné austrálske zjedené. Ja, takže budeme mať maratón jedenia. Jeden pokopol. Druhý pokopol. Tebe ti asi nie je dobre mať. Tretí pokopol. No, tak dobre. Nech sa páči, môžeš jesť. Nie, ja som ti to donesol, tak môžeš
Ty čakaj, ty to zosole, poď ty. No nie, ty. Však ty. Nie, ja som ti to doniesol, tak ty. Ty. Ja som platil minule. Ach, dojti. Mám nápad, počkať. Sa späť online. Toto tam je celé skôr, by sa to rozbilo. Ježišmaria, tá srieďa. Stop. Tak, teraz tu mám perfektnou pajlu. Ježiš, to jak motáš, jak Marťan. No tak nie tak silno, kámo. Akože čo robí to? Ježiš, ja to rozbijem sekáčikom. Poď už. Ty nehyb sa, ty zmrt. Poď. Ty, prečo sa hýbe? Ty stakár. Ty stokor. Ty Ja som si rozbil dve skorované vajce. Wait. Toto reálne nespravil, poď sem. Fakt? Wow, to je krásne. No tak to budeme, že... No tak teraz ho zatiaľ necháme, aby sa tam prijal. Tu máme kratom a tu bude voda. No tak to teraz bude klietky, ale tam bude cigošky tam ktepať. No, takže dobrú chuť, Mat. Počkaj, to je ako vidličky. No nie, že si mal 5 v základke. Vyrobený production v roku 2026.